Takže nazdar, vítam vás tu Feriš TV alias Feriš PC Mac. Dneska si ukážeme ako zrýchľovanie torrentu a Steamu, sťahovanie. Takže napríklad stiahujem to 200 kB za sekundu, to je len príklad. Zapnete si to a začnem to stiahovať 400 kB za sekundu, takže dáte sa to bask. Takže poprvé máme, najprv to kliknite z torrentu. Funguje to takisto aj cez Steam. Zapneme si torrent. No. Proste dáme si niečo, čo máme z torrentu. Dáme sa tomu hovať niečo. Počkaj, napíšeme. Torrent. Hej. Simulátor stavby demolice. Dáme si toto. Toto si dáte, to už viete všetko asi. Funguje to na všetky verzie, hej. Môžete, kde to chcete. OK, začne sa nám to sťahovať. Idem. Začne sa to sťahovať, ešte si analyzovať, ešte chvíľu počkáme. No, makám. Connecting to press. Takže, počkáme na plnú rýchlosť, dúfam, že to pôjde. To rozbehne. Tak. Ak nie rozbehne, tak zapneme sa to volá Cheat Engine. Píše to H-E-A-T medera Engine. Tak, zapneme si to. Cheat Engine 6.2. Takže. A už je to 14,1, 23,7, hej. Takže ja mám rýchlosť internetu 2 mega. Tu máte 400 KB, 200 KB. Rýchlenie 400. Zapnite si to, dáte si túto ikonku. A musíte si tu nájsť torrent. Alebo Steam. Keď už tak chcete. Dáte si Open. A dáte si Unraminer. Nie, Enable Speed. Nedávajte toto, hej. Enable Speed. Zapnete si to. A napíšete 0,5. Niektorí mi hovoria, že 1, že prečo to spomaľujem. Ale 1 tam napíše vždy. 0,5, ak dáte 0,6 vám to nefunguje, hej. Takže dáme Apply. Malo by to ísť o niečo rýchlejšie. A vidíte, neskočilo. Ide. Pozerajte. Neviem, tak čo si mám s internetom, takže to si pôjde takých 200. Kúkajte. 26, 33, 140. Kurňa. Poď. No, 48. Ja nemám niečo s internetom. 100%. Ale ja vám môžem zaručiť 100%, 100% môžem zaručiť, že to funguje. Proste vám to o dvojnásobok. Mi to stiahuje 200 normálne. Zapnem, keď je 420 mi to fíči, to mám rýchlo stiahnuté. Funguje to takisto aj na Steam. Môžem vám to ukázať, ktoré môžem vypnúť. No, 200, počkajte. 111, vidíte? 115. Keď sa ešte rozbehne. Neobmedzené musíte dať a neobmedzené. A ešte ak tak, tu máte ešte, že trackery. Tu máte, keď niečo stiahnete, tam sa máte nejaké trackery a to si všetko celé stiahnete si ich. Ale oni by už mali byť, takže 205. Keď to máte, že trackery a tu si škod nakopírte, potom to môže ešte rýchlejšie. To je to, že vám napríklad nejaký človek bude vám posielať ten súbor. Takže máme 213, 215, 112. Dobre, takže to by sme mali. 2,5, 1 hodinka, to za chvíľu hneď. Ináč by mi to trvalo. Som to mal ešte za pol hodinky stiahnuté, keby to šlo plnou rýchlosťou. Takže si ukážeme Steam. Počkajte, musím to ešte vypnúť. No sa to minimalizuje. Stop. Treba mi to, ale počkaj. Nenechám to na plnú, potom to tak ukážem. Počkaj, že to rozbehne. Zapneme Steam. Steam. Toto musíte mať zapnuté, hej. Stále, nemôžete to vypnúť. To vám stále urýchľuje. No. Nejde rýchlejšie? Čo z toho? Už to ide. No takže... Toto vám neukážem. Moje.
Takže. Tak, makaj. To je hrozné ten stream. 106, 118, 129, no. Kurník. Dneska mám to s internetom, takže, ale je to zaručené, že to funguje. No, to trošku pripojí. To 11, 125, 42. To je OK. Vidíte, vykrížnik. Oj, nereaguje? Myslíte vážne? No, už to tu je. Máme si toto. A tu máme, toto sa dá stiahnuť, bonus to je, no nejaké nové. Pozrieme sa na to. Dáme si, že install. 53 minút. Ale to si stiahne. Pri rýchlosti 512. To si stiahne možno. Dobre, next. A začne sa to stiahovať. No. A kam? Tuto ako? 121. Áno, dobre. Ešte áno, skôr s internetom, takže ospravedlňujem sa. Áno, finish. Pozerať. 42. To je nič. My to nevyriešime. Takže, zapneme si toto. A odznova. Tu máme, zapnete si to. Nájdete si Steam. Tu máme Steam. Open. Enable Speedhack. 0,5 Able. A môžeme sa pozerať. A treba zapnúť ešte, či čo? Teraz to znamená rozbehnú. No. Vidíte, 216, to je rýchlosť. 396. Teraz to vypnem a malo by to spadnúť. Čo má byť? Ty vrde, tak takú rýchlosť nemal. Ty bude, tak zase to vypneme. A budem 200. Vidíte? Nespadlo. No, čo to má byť? Padá. To bude padať. Vidíte, 201. 10,8. Takže to by bolo asi tak všetko. Tuto hru som nechal stiahovať, to sa mi páči. Nie, s tým. Cheat engine. Takže ešte raz, zapnete si to. Toto. Steam. Enable Speedhack. 0.5 Apply. A už sa vám to stiahuje. A už to ide. Takže toto by bolo pre dneškajší tutoriál všetko. Takže ak som sa niečom pomýlil, tak sa spravedlňujem, som začiatočný let's player. Potom vám dáme linky, kde všetko si čo stiahnuť. Torrent, Steam, aj Cheat Engine. A dám vám ešte link na môj druhý kanál. Takže čaute a pozrite si aj môj druhý kanál a dajte odber a like, ak sa vám to páčilo. Ďakujem.